V okolí Etny má Tinkoff Saxo druhé zimné sústredenie. Nechybajú na ňom ani naši borci v tomto tíme, bratia Saganovci a Michal Koláš. No a na tlačovke si mohli dobre obzrieť bicykel s názvom Specialized, ktorý by mal pomôcť k víťazstvám. Peter Sagan prezradil, ktoré preteky budú v sezóne tie najdôležitejšie. Everything. No. Všetky, ale nie. Zameriam sa už tradične na tie najväčšie. Na začiatok sezóny to budú jarné klasiky. Štartujeme aj na Miláno, Sanremo, okolo Flámska, Paríž-Roubaix a samozrejme Tour de France, kde sa pokúsim získať ďalší zelený dres. Treba povedať, že Oleg Tinkoff dal dohromady naozaj skvelých jazdcov. Okrem nového člena Petra Sagana má k dispozícii Alberta Contadora, Rafala Majku, Romana Kreutzigera či Ivana Basa. Verím, že rok 2015 bude môj najlepší, pretože viem, kto bude jazdiť za mnou. Tí chlapci sú výborní. Za 5 rokov v Cannondale som získal množstvo skúseností, čo by som teraz rád využil.